Prvýkrát sa hrad objavuje v listinách okolo roku 1130 ako majetok Rudolfa z Pottendorfu. Pravdepodobne bol postavený o niekoľko rokov skôr. Najvýznamnejším predstaviteľom Pottendorferovcov bol Juraj, ktorý zastával dedičný úrad pohárnika a bol krajinským maršalom. V roku 1290 sa stal majiteľ hradu Rudolf Ulrich z Kapelu. V roku 1478 bola románska hradná kaplnka rozšírená o dlhú loď. Koncom 15. storočia sa hrad stal majetkom cisára. V roku 1490 dobila hrad uhorská armáda pod vedením kráľa Mateja Korvína. Po jeho odchode sa hrad dostal späť do cisárskeho vlastníctva a následne sa tu vystriedalo viacero šľachtických rodov. V roku 1665 sa hrad dostal do vlastníctva uhorského magnáta a cisárskeho radcu grófa Františka Nádaždyho. František II. Nádaždy bol vnuk Alžbety Bátoriovej a synom Pavla Nádaždyho a Judity Révajovej. Okrem plátennej dielne nechal na zámku zriadiť aj tlačiareň, ktorú v rokoch 1666 až 1668 viedol tlačiar Hieronymus z Antwerp. Nádaždy sa však zo svojho majetku nemohol dlho tešiť, keďže bol spolu s grófmi Zrínskym a Frangipánom jednou z vedúcich osobností magnátskeho, tzv. Vešeléniho sprisahania proti cisárovi Leopoldovi I. Jeho cieľom bolo zvrhnúť Habsburgovcov. Hlavní predstavitelia sprisahania sa usilovali nájsť zahraničnú podporu vo Francúzsku, v Poľsku, v Benátkach a taktiež aj v Turecku, no bezvýsledne. Hlavnými príčinami neúspechu Vešeléniho sprisahania boli zlá pripravenosť povstania a osobné spory povstalcov. Sprisahanie odhalil viedenský dvor v roku 1671, teda až po smrti Palatína Vešeléniho. František Nádaždy sa ukryl na svojom hrade Pottendorf. V mene cisára sa gróf Ursenbeck v roku 1670 s 200 dragúnmi presťahoval do Pottendorfu, aby priviedol zradcu do Viedne. Nádaždy ho zatkli a odsúdili na trest smrti. Sťali ho 30. apríla 1671 vo viedenskom Novom Meste. Jeho majetky boli skonfiškované a panstvo opäť spravovali opatrovníci. Pottendorf prežil turecký vpád v roku 1683 vďaka ochrannému listu pomerne dobre. Turecký aga so skupinou tureckých vojakov sa ubytovali priamo na hrade. Po skončení obliehania Viedne sa stiahli bez toho, aby za sebou zanechali väčšie škody. S výhnaním Turkov stratili hrady v tejto oblasti do značnej miery svoj vojenský význam. Bolo tak možné upustiť od ďalšieho rozširovania obranných zariadení a premeniť hrady na obytné paláce. V Pottendorfe sa tejto úlohy zhostil gróf Starhemberg, ktorý majetok získal v roku 1702 do zástavy. Lukas von Hildebrand bol v roku 1737 poverený prestavbou a rozšírením komplexu v barokovom štýle. V roku 1802 kúpil Pottendorf knieža Mikuláš II. Esterházy z Galanty. Niekdajší barokový palácový park sa zmenil na anglickú záhradu. Prístavba hradu pochádza z druhej polovice 19. storočia, za čias kniežaťa Mikuláša Antona Esterházyho. Bolo to šikmé, nezastrešené krídlo hradu, ktoré spájalo barokovú časť hradu s románsko-gotickou hradnou kaplnkou. Počas druhej svetovej vojny slúžil zámok Pottendorf ako vojenská nemocnica letectva. V roku 1944 bola budova čiastočne zničená bombami. Počas sovietskej okupačnej správy zámok opäť slúžil ako vojenská nemocnica. V roku 1955 si prevzala zámok opäť rodina Esterházyovcov. Rodina sa však o zámok prestala zaujímať a čoskoro sa začal rozpadať a bol ponechaný vlastnému osudu. V roku 2006 Esterházyovci predali zámok s parkom obci.